golfu som sa dostal, keď som mal 5 rokov, tak som videl v telke golf a veľmi sa mi zapáčil, tak som poprosil mamu, že či ma neprihlási na kemp. Môj najväčší zážitok bol ísť do Škótska na Junior Open minulý rok, cez leto. Veľmi som, veľa kamarátov som tam nových stretol z každej krajiny skoro na svete. Z Austrálie, z Nového Zélandu a urobil som nové kontakty. Zabavil som sa, super turnaj. Môj najväčší úspech bol minulý rok v Lomnici, keď som viedol o dve rany a skončil som druhý nakoniec, ale bol to veľký mužský turnaj, takže som bol veľmi spokojný s tým turnajom a ma to aj trochu posunulo, aby som viac začal trénovať. Začínal som na ihrisku Alpinka Golf Club Košice a teraz som v Penaty Golf Clube, ale moje obľúbené ihrisko je určite Penaty, moje domovské ihrisko Heritage. Chcel by som ísť do Ameriky na D1 školu, na univerzitu, so scholarshipom a tam oštudovať univerzitu a potom ísť do pro. Je to Tommy Fleetwood, lebo má dlhé vlasy ako ja a sa mi páči jeho švih veľmi. Hold of finish. Najkrajšie na golfe je podľa mňa príroda a že si vonku, prechádzaš sa, je to zdravé a je to, užiješ si to. Podľa mňa poprvé treba to ísť vyskúšať, lebo veľa ľudí poznám, čo hovoria, že golf nie je šport, golf ich nebaví, je to nudné pre starých ľudí. A napríklad pred týždňom som zobral troch kamarátov, čo nikdy nehrali, zobral som ich na golf do Borše a hneď sa im to zapáčilo a chcú ísť budúci týždeň tiež. Takže myslím si, že treba to len vyskúšať. Určite 18, ja sa rád prejdem trochu viac. Ráno. Lebo potom po obede je veľmi teplo už, hlavne cez leto. No pre mňa vo voľnom čase skôr, hlavne s kamarátmi a súťažne. Striedať, podľa mňa určite striedať. Treba vyskúšať nové ihriska stále.